Ja myslím, že určite je to rozdiel, pretože môžeme zapojiť viac fantázie a práve úplne strašne rada spolupracujem s Janou na tejto avantgarde pre Bonton, pretože vždycky je to taký výbuch fantázie, že sa vždycky vyhrajeme a voláme si predtým a je to moc, není to moc, dáme to a diskutujeme o tom. Je to ako oveľa väčšia príprava na tú show ako na tú fashion story, aj keď na tú fashion story sa takisto človek pripravuje a môže sa tam odviazať, ale vlastne tá avantgarda je naozaj o mnoho viacej popustená fantázia. Leto sme to nevyrábali, leto sme práve po porade s Jankou, sme to vlastne urobili jednoduchšie a vlastne s Margitkou Skřenkou, s ktorou spolupracujem na make-upe, na tejto avantgarde, sme to aj s Janou dali dohromady nejak behom včerajška, predvčerajška, pretože vlastne musíme vidieť najprv styling, vlastne tak ako podľa stylingu, podľa vlasov a celé sa to potom skompletuje, až to vidíme všetci. No neviem, že či by som to prežila psychicky. možno áno, ale za prvé neviem, či by som to psychicky zvládla a za druhé ako neviem, či by sme to fyzicky zvládli.